Astronómovia pred niekoľkými dňami ohlásili objav najbližšej čiernej diery, k nám najbližšej. Sú to veľmi zvláštne a zaujímavé objekty, o ktorých sa hovorí už veľmi, veľmi dlho a mnohí z nás ich ani nevieme predstaviť, čo to vlastne je, tak skúsime to v nasledujúcich minútach spolu s našim dnešným hostom. Toto je podcast 24 podcast, moje meno je Jana Mečiar a tým hostom je Karol Petrík, riaditeľ a Planetária Milana Rastislava Štefánika v Lohovci. Vítaj v štúdiu. Dobrý deň všetkým poslucháčom. Najprv k tomu objavu. Tá čierna diera, ktorú objavili vedci na základe dát zo sondy Gaja Európskej vesmírnej agentúry sa nachádza od nás nejakých 1560 svetelných miest. To je relatívne blízko. Áno, áno, to je dokonca najbližšie, čo sa nám zatiaľ podarilo objaviť, takúto nejakú čiernu dieru. A treba povedať, že zase tých čiernych dier nemáme objavených tak veľa. To treba hneď na začiatok a sú to veľmi zvláštne, veľmi zaujímavé objekty, ale sú to aj najmysterióznejšie, hádam, objekty v celom vesmíre. A čo sa týka tohto objavu, tak... Hneď po zverejnení objavu sa vynorilo množstvo otázok, už samotní objavitelia tie otázky nastolili a sú veľmi zvláštne. Pretože skutočne bol objavený tento objekt v dátach GAE, to je observatórium hviezdne, teda kozmické, je to sonda, ktorá vo veľkej vzdialenosti od nás v Lagrangeovom bode pozoruje celý vesmír, predovšetkým našu dnešnú cestu, ale čo je dôležité, tak ona ho objavila takým veľmi zvláštnym spôsobom. Toto je špeciálny objav, už ten začiatok bol špeciálny, pretože objavila také pohupovanie sa hviezdičky, ktorá svieti na tej oblohe. Tá hviezdička je veľmi podobná Slnku samotná, ale to pohupovanie znamená, že sa musí otáčať okolo nejakého ťažiska spolu s nejakou ďalšou hviezdou. A keďže to bolo veľmi rýchle pohupovanie, tak už prvotné náznaky boli, že pravdepodobne to druhé teleso okolo, s ktorým obieha okolo toho ťažiska, alebo to, to ťažisko je vlastne vnútri toho zvláštneho telesa, tak že musí byť veľmi hmotné, dokonca tak hmotné, že to nemôže byť nič iné ako čierna diera. Ale tento prvotný objav ešte neznamenal, že sme naozaj objavili čiernu dieru, muselo sa to potvrdiť. A to trvalo niekoľko mesiacov, konkrétne 4 mesiace, kde riaditeľia rôznych observatórií dávali svoj vlastný pozorovací čas ako top prioritu, čo môžu oni udelovať. Tak ako predseda vlády má nejakú finančnú rezervu, tak takisto aj riaditeľia observatórií majú takú časovú rezervu na svojich ďalekohľadoch. A Naozaj počas 4 mesiacov potom šesť rôznych ďalekohľadov po svete, tých najväčších, sa snažilo v 39 nociach napozorovať tú hviezdičku do maximálnej možnej miery, aby sa zistilo, aká je obežná doba tej hviezdy, aké sú jej parametre a tam vznikli tie zvláštnosti, ktoré viedli k takémuto zvláštnemu objavu. Totiž to ukázalo sa, že samotná tá hviezdička, ktorá je viditeľná, tak má hmotnosť približne nášho Slnka a zároveň aj svietivosť, čiže je spektrálnej triedy G. To nie je nič zvláštneho, ale čo bolo zvláštne, ukázalo sa, že tá obežná doba je 180 dní a 180 dní pri takejto hviezde znamená, že ten objekt, okolo ktorého to obieha, musí byť veľmi hmotný a zároveň obiehajú veľmi blízko pri sebe. Takže si predstavte náš slnečný systém, kde namiesto slnka by sme mali práve tú čiernu dieru a toto táto hviezdička viditeľná, pretože čierna diera viditeľná nie je, mm. ale teda tá hviezdička by obiehala vo vzdialenosti ako naša Zem. A toto je systém, ktorý teraz objavili tí objavitelia a ukázalo sa, že tá hmotnosť tejto neviditeľnej hviezdy je 10 hmotností Slnka. Jednoznačne to nemôže byť nič iné ako čierna diera, pretože tie hmotnosti nás jednoducho nepustia. A čo ale bolo dôležité je, že čierna diera vzniká nejakým spôsobom. To nie je tak, že by sme mali od počiatku čierne diery tu existujúce, hlavne nie čierne diery takýchto hmotností. A pokiaľ má takáto čierna diera vzniknúť, tak musí vzniknúť z hviezdy, ktorá má hmotnosť okolo 20 slnk. Lenže hviezda, ktorá má hmotnosť 20 slnk, znamená, že sa vyvíja veľmi, veľmi rýchlo. Behom niekoľkých miliónov rokov tá hviezda prejde celým svojim životom, vybuchne ako obrovská supernova a skolabuje potom do podoby čiernej diery, teda úplne sa tam uzavrie priestor, uzavrie sa tam čas, do tzv. singularity a vznikne objekt, ktorý teda voláme čierna diera. Ale čo je zvláštne, a ako je možné že to vzniklo v sústave, kde my teraz pozorujeme ešte ten druhý objekt, to je tá hviezdička viditeľná a to je hviezda podobná Slnku, lenže Slnko a takéto hviezdy sa vyvíjajú nie stovky miliónov rokov, ale desiatky miliard rokov. Naše Slnko, a toto je veľmi podobná hviezda napríklad na hlavnej postupnosti, teda tak ako svieti teraz, svietila už 5 miliard rokov a ešte bude svietiť asi 5 miliard rokov. Aj táto hviezda pri tej čiernej diere má svoju dobu životnosti viac ako 10 miliard rokov. A ako je teda možné, že hviezda, z ktorej vznikla táto čierna diera, a ktorá mohla, musela po niekoľkých 100 miliónov rokov vybuchnúť, a to takým obrovským spôsobom, že hviezda, ktorá by bola v takejto blízkosti, ako je táto viditeľná hviezdička, by musela mať odfúknutú okamžite svoje vrchné vrstvy atmosféry, musela by úplne sa degradovať, ale nestalo sa to. A, a zrazu vznikol veľký evolučný problém. My nevieme, ako je možné, že takýto systém existuje. Všetky simulácie, ktoré urobili samozrejme tí objaviteľia, aby sa vyhli nejakým problémom a paradoxom, tak vedú k tomu, že ak by aj mal ten systém byť spoločný, tak tá viditeľná hviezda podobná Slnku by musela obiehať ešte bližšie k tej čiernej diere, ale neobieha, obieha príliš ďaleko. A toto sú problémy, ktoré vôbec nevieme momentálne riešiť. Čiže jedna, jedna veľká záhada. No, poďme trošku späť. Už z toho, čo si hovoril, je zrejme, že čierne diery nie sú diery v pravom slova zmysle. No, tak možno by to niekto povedal, že sú to diery do času a do priestoru. Ale áno, je pravda, že to sú uzavreté objekty. V našom priestore a v našom čase sú to uzavreté, sférické objekty. A čo je v nich? To v skutočnosti my nevieme, ale sú to najzvláštnejšie objekty preto, že v nich sa doslova ako keby uzatváral priestor aj čas a niekto povie, že prestáva existovať, alebo že je tam napríklad v tej singularite úplne v strede také čiernej diery, že je nekonečná hustota. A v nekonečne malom bode. V nekonečne malom bode. Tak to si nek... Vieme si to nejako predstaviť. <laughs> no, ono, Keď sa hovorí o hmotnostiach čiernych dier alebo o parametroch vôbec čiernych dier ako o takýchto zvláštnych objektoch, tak treba povedať, že my nemáme veľmi veľa parametrov, ktorými by sme takéto objekty dokázali charakterizovať. Vlastne sú iba tri tie parametre, nič viac. Jeden parameter je hmotnosť takej čiernej diery, druhý parameter je jej rotácia teda schopnosť rotácie, moment hybnosti, alebo spin sa tom ešte hovorí, a potom elektrický náboj. A to je všetko. Toto sú len tri parametre, ktorými dokážeme charakterizovať akúkoľvek čiernu dieru, ktorú poznáme. A nič viac. A z toho vznikajú aj potom akési problémy, k tým sa možno dostaneme. Ale čo je dôležité, tak hoci už Einstein vo svojej teórii relativity v roku 1915 predpovedal takéto objekty, kde sa môže naozaj zrútiť priestor aj čas do takého maličkého, nekonečne malého bodu, tak v skutočnosti on sám neveril, predstavte si, hoci z jeho teórie vlastne to vyplývalo, že takéto objekty majú existovať. On sám tomu neveril a vyhlásil to za absurdný objekt, ale napriek tomu sa tomu venoval a venovalo sa po ňom ešte ďalší veľkí vedci, ako Schwarzschild alebo Kerr a samozrejme Hawking, napríklad, to určite poznáte všetci, ale potom aj ďalší, Roger Penrose, Kip Thorne a tak ďalej a tak ďalej. Čo je ale dôležité, tak ukázalo sa, že síce v úplnom strede existuje nekonečne malý bod s nekonečne veľkou hustotou, to je tá singularita, ale v skutočnosti čierna diera sa dá charakterizovať ešte aj polomerom, ktorý sa dá vypočítať a ten polomer hovorí o tom, že kde vlastne to svetlo sa zakriví na akúsi kruhovú dráhu a potom už neunikne z toho gravitačného, veľkého gravitačného pola čiernej diery preč. A keď neunikne, tak to znamená, že musí ostať buď na tej kruhovej dráhe, alebo dole pod ňou, to je polomer, švárčir do polomer sa tomu hovorí, alebo ešte sa tomu hovorí aj horizont udalostí. A toto je ten polomer čiernej diery, ktorá ju tiež charakterizuje. A tak napríklad, keby sme to chceli si predstaviť, tak ono z každého jedného telesa, ktoré tu máme, môže vzniknúť čierna diera, a pokiaľ, pokiaľ stlačíme hmotu toho telesa, napríklad nášho Slnka, do takého malého telieska, že z povrchu toho telesa by už potom svetlo pri rýchlosti 300 tisíc km za sekundu nedokázalo uniknúť. Že tá gravitačná sila, to gravitačné zrýchlenie by bolo také veľké, že ani svetlo by ho nedokázalo prekonať. A tak napríklad pre naše Slnko, ktoré má 1 400 000 km priemer, by to znamenalo, že celé to Slnko by ste museli strčiť do veľkosti 3 km. 3 km. A to by sa, akože dalo? Nie, to asi ťažko. Ako ne, nemyslím, že umelo, že by sme to spravili, ale či Nie. existujú vo vesmíre sily, ktoré vo vesmíre, by to... sily, ktoré by dokázali stlačiť slnko samotné takto, neexistujú. Uh -huh. A pretože slnko by to muselo same chcieť, uh -huh. muselo by same sa dostať do takého štádia, kedy by skolabovalo do takéhoto maličkého objektu. Toto takéto hmotné hviezdy ako je slnko, teda hmotnosti okolo slnka, alebo teda do e, zhruba tých e, štyroch hmotností, troch hmotností slnka konkrétne, úplne konkrétne 2,4 hmotnosti Slnka, keď sa dostaneme do záverečných štádí toho vývoja Slnka, pretože to Slnko teraz je v štádiu takého kľudného vývoja, je to tzv. žltý trpaslík, ešte 5 miliard rokov takto bude svietiť. Potom odfúkne vrchné vrstvy atmosféry, vznikne z neho červený obor, tam sa nafúkne až po tráhu Jupitera, ale bude veľmi riedke. A nakoniec keď tam dohoria všetky možné chemické prvky, ktoré ešte dokážu horieť termojadrovými reakciami, tak to slnko potom splasne, skolabuje. Keď už prestane horieť a prestane tam vnútorný tlak vyvažovať gravitáciu celej tej hmoty, celej tej masy, tak tá gravitácia ho začne stláčať. Ale nedokáže ho stlačiť do tak maličkého priemeru, ako sú 3 km. Dokáže ho stlačiť iba asi do priemeru veľkosti našej zeme a bude z neho tzv. biely trpaslík. Hviezdy, ktoré na tom konci, keď skončia aj to štádium červeného obra, keby mali hmotnosť okolo tých dvoch 2,4 hmotnosti slnka, tak by neskončili ako biely trpaslík, ale nad touto hmotnosťou by už dokázali skolabovať do dvoch možných scenárov. Buď ako by skončili ako neutrónová hviezda, to by potom mali veľkosť asi 10 km. A pokiaľ by ten kolaps ešte pokračoval, teda mali by ešte trošku väčšiu hmotnosť, tak potom by dokázali skolabovať ešte do menšieho telesa, napríklad do tých 3 kilometrov a to už by potom hmm. bola naozaj čierna diera. Pri tých neutronových hviezdoch sa často uvádza, že, ja neviem, že čajová lyžička hmoty z neutrónovej hviezdy má ja neviem, milión ton. Teraz áno, si vymýšľam, áno, áno. teraz rozprávam. Vieme, koľko je mala čajová lyžička hmoty z čiernej diery. Či by sa to dalo nejako vypočítať? No áno, toto sa dá spočítať. A Pokiaľ hovoríme o neutrónových hviezdach, tam naozaj, keby ste zobrali takú obyčajnú zapalkovú škatulku, ak si ešte pamätáte, teda ako vyzerajú zapalkové škatulky, tuším sa ešte predávajú, tak ale takú malú zapalkovú škatulku, keby ste zobrali a nabrali hmotu z neutrónovej hviezdy do nej, tak by vážila toľko ako celý Mount Everest. To je niekoľko desiatok miliónov ton. Mm -hmm. Zatiaľ čo tá zapalková škatulka hmoty čiernej diery, teda z toho polomeru, keby sme zobrali, že teda ten polomer Schwarzschildov by mala byť celková čierna diera, ak nehovoríme o tej singularite konkrétne toho nekonečne veľkej hustoty a nekonečne malého priestoru, tak keby sme zobrali ako hustotu, ja neviem, keď hovoríme o tejto novoobjavenej čiernej diery 10 hmotností Slnka, polomer by mohla mať zhruba tie 10, 10 kilometrov, zhruba, uh -huh. to hovorím, zhruba 10 kilometrov, tak tam vieme spočítať, aká by bola hustota. Tá hustota by bola nie milióny ton, ale miliardy ton. Čiže naozaj sú to super husté objekty. A stále hovoríme o zápalkovej škátulke, že škatolka. naozaj je maličký objekt, maličký, je maličký tak, objek, tak. Objek, stále maličký je predmet. to zápalková škátulka. Je to niečo veľmi maličké, pritom s tak obrovskou hustotou a hmotnosťou, že by ste to jednoducho nedokázali zdvihnúť ani žeriavom, akýmkoľvek. No, ty si už naznačil, že čierne diery e, e, najprv boli vypočítané. Áno, najprv áno. vznikli na základe nejak... teda vznikli. Najprv sme začali o nich špekulovať nie my, ale veci začali špekulovať na základe nejakých výpočtov. Kedy sa je podarilo zistiť, že naozaj tie výpočty majú pravdu, kedy sa, kedy sa zistilo, že ten Einstein sa predsa len nemýlil, aj keď hovoril sám o sebe, že teda je to nezmysel. Tak toto je práve tá veľká zvláštnosť čiernych diel. Pretože skutočne roku to bolo roku 1915, kedy uh, on prišiel na to vo svojej všeobecnej teórii relativity, že takéto objekty skutočne existovať môžu. Už predtým boli také náznaky, pretože aj z Newtonovskej teórie, Einsteinová teória výrazne spresnila Newtonovskú teóriu gravitácie a trošku pozmenila ten spôsob, ako sa pozeráme na to, ako obiehajú telesa okolo seba a nie gravitačnými silami, ale zakrivením časopriestoru. Zatiaľ, čo Newton hovoril o gravitácii ako niečom, čo teleso, ak vznikne, tak okamžite gravitačné pole okolo seba vznikne na nekonečne veľkú vzdialenosť. Ale čo je dôležité, už Newton ešte v 17. storočí, kedy vznikala jeho teória, tak on už vtedy hovoril o tom, že tie telesá v gravitačnom poli musia mať udelenú nejakú rýchlosť ak chcú z toho gravitačného pola uniknúť. A už v 18. storočí na základe tejto teórie skutočne, v 17. storočí to bolo, kedy vznikla tá teória a v 18. storočí, on ešte v 18. storočí žil ten Newton, tak v 18. storočí prišli ďalší, ktorí naozaj z jeho teórie usúdili, že by mali existovať nejaké temné hviezdy, odkiaľ vlastne tie korpuskule žiarenia, pretože Isaac Newton hovoril aj o žiarenia, o svetle a on mal tiež teóriu korupuskulárneho žiarenia, takže tieto maličké čiastočky toho žiarenia by takisto nemali uniknúť z nejakého telesa, ktoré tú unikovú rýchlosť bude mať vyššiu ako rýchlosť toho svetla. A po, nám pomenovali to temné hviezdy, čiže už pred Einsteinom takéto nejaké náznaky, že by tu niečo také mohlo existovať, bolo. Einstein naozaj spočítal, že to tak skutočne môže byť a, ale napríklad pojem čierne diery, ten nevznikol v roku 1915. On to volal singularitou. Potom sa to začalo volať gravitačné kolapsary, pretože ide o veľmi hmotné objekty, ktoré sa zrútia pod, tiež, pod váhou svojej gravitačnej sily, proste pod tou hmotnosťou celej svojej váhy sa majú zrútiť do seba a vytvoriť niečo, odkiaľ ani to svetlo neunikne. Takže potom sa to volalo takto. A až v roku 1967 John Wheeler na jednej svojej prednáške, jeden z popredných astrofizikov svetových, nazval takéto objekty čierne diery. Ale čo sa týka objavu samotnej čiernej diery alebo dôkazu toho, že existujú, tak až do roku 2015, v roku 1915 vznikla teória, ktorá predpovedala čierne diery, až v roku 2015 sme získali skutočný obraz, aspoň tieňa čiernej diery. Uh -huh. Pretože dovtedy sme mali iba nepriame pozorovania okolia čiernych dier alebo veľmi vysokorýchlostných výtriskov z oblasti galaktických jadier alebo výtriskov z akrečných diskov okolo práve takých telies dvojhviezdnych systémov, kde o, jednej, o jednom objekte, o viditeľnej hviezdičke sme vedeli, aké má parametre a tá druhá, tam boli náznaky toho, že a teda dalo sa to spočítať, že tá hmotnosť musí byť na 2,4 hmotnosti Slnka, to znamená, musí to byť čierna diera. Boli tam nejaké výtrysky, ktoré sa dajú pozorovať iba v tvrdom rentgenovom žiarení. Sú tu veľmi urýchlené častice, ktoré letia z toho objektu v takých kónusoch, kolmých na sme rotácie. A toto sa všetko pozorovalo, ale boli to všetko len nepriame dôkazy toho, že tieto čierne diery tam musia byť. A až v roku 2015 nakoniec sa podarilo v galaxii, ktorá je vzdialená 55 miliónov svetelných rokov. Tá galaxia je, je označovaná ako M87. To je taký známy Messierov katalóg, takých veľmi jasných objektov na oblohe. A táto galaxia je pomerne jasná, ale čo je dôležité, tak ukázalo sa, že na to, aby sme sa mohli do jej vnútra pozrieť, potrebovali by sme ďaleko hľad ktorý by mal dostatočné rozlíšenie 10 na minus 6 oblúkovej sekundy. To je, to je, veľmi maličká hodnota. To je strašne malá hodnota. Ale čo sa tohto týka, tak môžeme si to približiť tak, že potrebovali by sme ďalekohľad, ktorým by sme na mesiaci dokázali rozlíšiť dvojevrovú mincu. A to by musel taký byť nemáme ďalek, asi. Taký nemáme, pretože to by musel byť ďalekohľad, ktorý má priemer asi 11 tisíc kilometrov. Kilometrov? Kilometrov. Taký samozrejme neexistuje tu u nás na Zemi. Pri tej vzdialnosti samozrejme 55 miliónov svetelných rokov, keby sme takto chceli to, tento úhol rozlíšiť, tak potrebujeme ďaleko hľad s priemerom 11 000 kilometrov, ale 11 000 kilometrov je priemer našej Zeme, mm. asi 12,5 tisíca kilometrov. A toto využili astrofyzici. oni to využívali už predtým, ale teraz to využili na maximálne možnú mieru. Využili totiž niekoľko, viac ako 10 radioteleskopov na celom svete, a dokázali ich spojiť do jedného celku a dokázali všetkými tými ďalekohľadmi pozorovať práve túto galaxiu. Dosiahli takýmto spôsobom, ako keby mali ďalekohľad o priemer 11 000 km a zistili, že to rozlíšenie naozaj dosahujú také, ako si predstavovali a urobili fantastickú vec. Oni urobili proste fotografiu skutočne čiernej diery. Toho tesného okolia tej čiernej diery, ktoré svetielkuje. Čierna diera nesvietielkuje, samozrejme, tá je tmavá, čierna. Aj keď ona žiari, to je zvláštne, ale tak kvantovo, to si tiež môžeme povedať, ale čo je dôležité, na okolo hmota žiari veľmi silne a my sme dokázali touto snímkou zachytiť práve ten disk žiaracej hmoty okolo tej čiernej diery, a zachytili sme teda tieň samotnej čiernej diery na tom disku. A toto, bolo, toto je epochálny objav. Potom už teraz, akurát v tomto roku, uh, už vedci ukázali nielen uh, čiernu dieru v tejto galaxii. M 87, ale už sme sa dostali aj do našej galaxie a už sme dokázali získať snímku aj toho, ako vyzerá naša vlastná čierna diera. Práve v našej na to som sa chcel spýtať, že pozerať sa milióny svetelných rokov ďaleko na nejakú cudziu galaxiu, veď podľa toho, čo viem, aj u nás v strede našej galaxie Áno. je schovaná nejaká obrovská čierna diera. Ale je schovaná. A aj. toto je ten problém. Ona je totiž schovaná za veľmi hustými mračnami plynu a prachu. Hviezdy tomu nebránia veľmi ale za mračnými plynom a prachu. Už predtým, asi 8 rokov dozadu, boli získané dáta z, priamo z centra našej galaxie, kde sme pozorovali hviezdičky a pohyb tých hviezd okolo centra tej galaxie. Ten pohyb bol tak obrovsky rýchly, a získavali sme to niekoľko rokov, takže potom sa dali urobiť aj animácie, to sa dá nájsť na webe, a, tak ten pohyb bol taký rýchly, že sa dala určiť hmotnosť toho jadra našej galaxie. Tá hmotnosť je určená asi na 4,5 milióna našich slnk, vo veľmi malom priestore. V priestore, ktorý je porovnateľný s veľkosťou našej slnečnej sústavy. To je veľmi malý priestor. 4,5 mili milióny, milióny slnk. Tak, sln. tak si predstavte, že by sme v našej slnečnej sústave nemali jedno slnko, ale 4,5 milióna. Uh -huh. No to by globálne oteplovanie bolo trpaslíkovo pri tom, <laughs> čo by sa tu dialo. Hlavne by sme tu neboli. Presne tak. No, takže vo veľmi malom priestore veľká hmotnosť a teraz sme ju boli schopní skutočne aj odfotiť, ale museli sme sa na to pozrieť cez infračervenú oblasť, cez rádiovú oblasť a vlastne presvietiť všetky tie mračná a prachu, ktoré nám tú čiernu dieru v centre zahadujú. A to sa nám našťastie teraz už konečne podarilo a je to tá najbližšia, takáto masívna čierna diera, pretože čiernych dier je niekoľko druhov. Toto Tie je len naj... masívna, tá, ktorá je u nás? Supermasívna. To Toto už je, je supermasívna. Super každá, každá čierna diera, ktorá má nad 1 milión hmotnosti slnk, tak už ju voláme, že je supermasívna. Taká sa vyskytuje len v jadrách takýchto veľkých objektov, ako sú galaxie, ktoré v sebe obsahujú stovky miliard hviezd a musia nejakým spôsobom fungovať, musia, musí ich niečo držať pohromade tie hviezdy v galaxii. A nie sú to samotné hviezdy, hoci sú to stovky miliard objektov. V každej jednej galaxii naozaj, pokiaľ sú nejaké takéto hviezdy, pokiaľ ich je aj stovky miliard, gravitácia samotných tých hviezd neudrží galaxiu pohromade, musí to byť vždy veľmi kompaktný a veľmi hmotný objekt v centre. Čiže, a to sú práve čierne diery. Čiže dá sa povedať, že najprv bola tá čierna diera, a potom vznikla galaxia, alebo ako? No, toto je práve vec, ktorá je naozaj veľmi problematická doteraz, pretože hoci máme niekoľko snímkov, hlbokých snímkov oblohy a hoci sa snažíme vydolovať tie informácie z tých najprvších, najskorších časov od Big Bangu, stále sa nám nedarí poriadne pochopiť, ako to bolo s tými čiernymi dierami, ktoré sa nachádzajú v centrách galaxií a ako to nakoniec bolo aj s čiernymi dierami, ktoré mohli vznikať kľudne na tom počiatku, pretože pokiaľ sa pozrieme na vznik vesmíru, hovoríme o Big Bangu, hovoríme o vlastne takisto singularite, pretože dnes je príjmaný všeobecne názor, že náš vesmír vznikol práve z takého nekonečne malého bodu, s nekonečne veľkou hustotou, alebo teda so super veľkou hustotou a doslova ako keby vybuchol. Do naš, našich rozmerov a začal sa postupne zväčšovať. Keď sa zväčšoval, tak sa postupne znižovala hustota, ale tá hustota na počiatku bola obrovská. A pri takej veľkej hustote lokálne sa tá hmota kľudne mohla, eh, mohla kolabovať do primordiálnych alebo do prvotných čiernych dier a okolo nich mohla naozaj tá hmota potom eh, sa pretvárať práve na eh, podobu hviezd. Takže toto je možnosť, ako tie galaxie vznikali a akým spôsobom vznikali samotné tie čierne diery. Je opäť niekoľko možností, ako by to mohlo byť, ale ani jedna nám nehovorí o tom, ako môžu vzniknúť v centrách galaxií čierne diery, ktoré majú hmotnosti milióny až dokonca desiatky miliónov. A už máme aj objekty, v ktorých sme detekovali čierne diery v centrách, ktoré majú miliardy hmotnosti Slnka. Ale pritom všetky naše scenáre, ktoré máme, z ktorých máme možnosť vyberať, alebo vieme o nich, že by mohli fungovať, tak hovoria iba o objektoch, ktoré majú maximálne stovky miliónov, ak vôbec stovky mm -hmm. miliónov, e, nie stovky miliónov, stovky tisíc hmotnosti Slnka. Čiže pokiaľ zo stoviek tisíc hmotnosti Slnka vznikali čierne diery, museli mať menej ako 100 tisíc hmotnosti Slnka, keď vznikli a v, ak majú vzniknúť e, čierne diery v jadrach galaxií s motnosťami miliónov slnk, tak potom sa pravdepodobne museli na tom počiatku spájať. To boli také tie veľmi e, veľké výbuchy a respektíve kvázar objekty, o ktorých hovoríme ako veľmi aktívnych galaktických jadrách, ktoré pozorujeme veľmi vzdialené od nás, miliardy, dokonca 10, viac ako 8 až 10 miliard svetelných rokov, čo je 2-3 miliardy rokov po vzniku vesmíru, tak tam sa pravdepodobne museli takéto základné čierne diery spájať, vytvárať tieto veľké čierne diery v centrách galaxií a tá okolitá hmota v podobe veľkého množstva plynu a prachu postupne sa pretvárala gravitačnými kontrakciami tých maličkých oblastí na hviezdy. Čiže je možné, že vlastne tie čierne diery umožnili vznik to nášho vesmíru v takej podobe, akého poznáme Áno. teraz. Z všetkého toho, čo tu vidíme teraz. Vyzerá to tak, že my nemáme veľmi na výber a nevieme si predstaviť, ako inak by to mohlo fungovať, aby ten vesmír vyzeral dnes tak, ako vyzerá. Mm -hmm. Pokiaľ tam máme milióny a miliardy hmotnosti Slnka v čiernych dierach v jadrách galaxií, ťažko nájdeme iný scenár, ako by to mohlo vzniknúť. Dobre to chápem, že každá galaxia má vlastnú čiernu dieru? Takmer, no, nevieme o galaxiách, ktoré by nemali. Totižto, čo je dôležité, tak samozrejme tie galaxie sa prejavujú nejakým spôsobom. My nevidíme priamo tie čierne diery v galaxiách, ale ten pohyb hmoty v jadrach galaxií. A predovšetkým tie výtrysky hmoty z jadier galaxií, v ktoré pozorujeme v, predovšetkým v rentgenovej oblasti spektra, tak tie nám jednoznačne hovoria, že tie čierne diery sa tam nachádzajú. A tieto výtrysky sú obrovské. Ak má galaxia veľkosť 100 000 svetelných rokov, tak tieto výtrysky mávajú vzdialenosti a teda výtrysky siahajú až do 50 5 miliónov svetelných rokov. To znamená, že to sú naozaj obrovitánske výtrysky z centier takýchto galaxií. A to nemôžu spôsobiť iné procesy ako také, ktoré máme zadefinované po fyzikálnej stránke mm -hmm. v čiernych dierach a v okolí čiernych dier. Toto nedokážu iné objektívne. Vytvořiť. O čiernych dierach sa hovorí, my lajci, máme takú predstavu, že teda, ako si hovorili, je to superhmotné teleso, z ktorého nedokáže svetlo uniknúť, preto sú čierne, preto sú neviditeľné, preto vyzerajú ako diery na te, áno, áno. Veľmi zjednodušujem, diery na oblohe. Ale aj to, že poholcujú hmotu, ktorá sa k ním nejak nedopatrením približia, tým ešte naberajú, priberajú. Toto je pra... No. To je práve taká zvláštna, veľmi zvláštna vec, že ľudia majú presne... T... Ľudia. Tí, ktorí si niečo prečítali aj, o my. čiernych dierach, tak majú častokrát predstavu laickú, že tie čierne diery sú veľkí žrúti a že teda požierajú objekty okolo seba a tým pádom naberajú na hmotnosti a zväčšujú sa. Nie je to v skutočnosti úplne tak. Sú tam jedna alebo dve také veci, ktoré tomu bránia. Popravde je čierna diera, skutočne keď vznikne, tak ona dokáže veľmi rýchlo vymiesť okolie svoje a požrať všetko to, čo je okolo, a potom už nemá čo. Takže stane sa z nej kľudná čierna diera a dokonca je táto novo objavená, keď už o tom hovoríme, z tej gaje, teraz tých 1600 svetelných rokov ďaleko od nás, tak je napríklad kľudnou čiernou dierou. E, hoci okolo nej obieha tá hviezdička, ktorá je podobná nášmu Slnku, tak tá čierna diera z nej nesaje hmotu, e, nepreberá tú hmotu, ani samotnú tú hviezdu, e, ona nepožiera, ale nechávajú kľudne obiehať a táto čierna diera je úplne kľudnou bez toho, aby sa tam niečo dialo. A v skutočnosti vesmír je hoci hovoríme o miliardách objektov, hoci hovoríme o veľmi hmotných objektoch a o naozaj veľkom počte, v skutočnosti môžeme povedať, že vesmír je doslova do písmena prázdny. Hustota vesmíru je totiž strašne, strašne nízka. A nech sú tam akékoľvek také objekty, ako by sa nám zdalo, že sú husté, či sú to už čierne diery alebo hviezdy, jednoducho tá, oni sú tak od seba vzdialené, tak obrovsky ďaleko, že celková hustota je naozaj veľmi, veľmi nízučka. A tým pádom, aj keď vzniknú čierne diery, tak oni vlastne nemajú veľmi čo požierať zo svojho okolia a aj či sú to už čierne diery také tie stelárne, hviezdného typu, teda s malými hmotnosťami a niekde v nejakých systémoch, kde predsa len niečo požierajú a trošičku sa nabalujú, alebo sú to v tých galaktických centrách, kde je zo pár hviezd, ktoré obiehajú okolo týchto centier, ale málo kedy padnú priamo na tú, na, tú, na tú čiernu dieru a že by, že by tá čierna diera nejak výrazne zvyšovala svoju hmotnosť. Takto to nie je. Naopak, predstavte si, že čierne diery nie že ostávajú na veky alebo že by zväčšovali svoj objem tým požieraním, ale zatiaľ, čo teória relativity nám objavila a povedala, že existujú tie čierne diery, kvantová fyzika, Stephen Hawking konkrétne objavil, že čierne diery v skutočnosti sa vyparujú to vyparovanie je zvláštnym spôsobom urobené, pretože e, Viete, ono hovorí sa o ho vákuu, fyzici, matematici poznajú aj matematické vákuum, aj fyzikálne vákuum, ale to fyzikálne vákuum má veľmi zvláštnu vlastnosť, že keby ste vyčerpali z centimetra kubického úplne všetky častice a vytvorili naozaj absolútne prázdny priestor bez jednej jedinej častice, aj tak tam časticu nejakú nájdete. Zo samotného fyzikálneho vákua totiž vznikajú páry častice a antičastice, mm -hmm. A to je kvantová fyzika. No a Stephen Hawking nám oznámil, povedal, a vyzerá to, že je to naozaj tak, že v skutočnosti, pokiaľ vznikne takýto pár častice a antičastice z fyzikálneho vakua blízko pri čiernej diere a jeden z tohto páru letí do čiernej diery a ten druhý nie, tak ten druhý odnáša energiu z čiernej diery. A, a, tým, a toto naozaj vzniká vo veľkom množstve okolo čiernych dier takéto páry, častice, antičastice a znamená to iba, že v skutočnosti čierne diery postupne strácajú svoju hmotnosť a zmenšujú sa. To postupne je ale veľmi zvláštna vec. Pretože, pokiaľ hovoríme o, napríklad, o, o čiernej diere, ktorá by mala veľkosť mesiaca a hmotnosť, takto hmotnosť toho mesiaca, tak si predstavte, že doba jeho vyparovania by bola 10 na 42 rokov. To je Celý vesmír má 10 na 9, 13 x 10 ale. na 9, toto je 10 na 42, to, to je, je 10 na 43 či 42, to je neskutočne dlhý čas, ktorý obrovským spôsobom presahuje vek nášho vesmíru, čiže to vyparovanie čiernych dier je veľmi pomalý proces. A, ale vyparujú sa, zmenšujú sa v skutočnosti. To je to kvantovanie, ktoré za počítavame alebo zapájame do predstavy relativistickej o čiernych dierach o celom našom vesmíre musíme povedať že rel teoria relativity a kvantová fyzika nie sú kompatibilné teórie my sa len snažíme dať ich dohromady doteraz sa nám to nedarí ale takéto kvantové efekty skutočne aj v čiernych dierach musia nastávať pretože pri tak obrovských tlakoch pri tak obrovských hustotách ktoré tam v tých čiernych dierach fungujú tak dochádza k totálnemu rozbitiu hmoty. Ten horizont udalosti je veľmi zvláštna hranica čiernej diery. Pretože keby ste leteli do čiernej diery, tak pre takého astronauta, ktorý by vlietal do čiernej diery a prešiel by tým horizontom udalosti, teda tým švarčidovým polomerom, tak vlastne preňho by v skutočnosti sa nič nedialo, ale pretože ono sa hovorí, že preletíte do čiernej diery a začne vás trhať. Ono to nie je úplne tak. Cez ten horizont udalostí, pokiaľ vás ešte vidno aj zvonka, tak pre vás ako pre astronauta to vôbec nič neznamená. Až potom, keď sa dostanete bližšie a bližšie k tomu stredu, tak naozaj tá gravitačná sila pri vašich nohách bude podstatne väčšia. To sú, ako gradient gravitačného pola sa tomu hovorí. Proste pri nohách bude oveľa väčšia ako pri vašej hlave a začne vás to naťahovať, ako špagetu. To je špagetizácia, sa tomu hovorí. Ale čo je dôležité a prečo o tom vravím, tak toto isté sa deje nielen s človekom, keby tam vletel, ale s každou časticou. A keď s každou časticou, tak to znamená, či tam vletí nejaký atóm, molekula, alebo časť atómu, elektrón, to je proste jedno, sa vždy sa, sa budú špageta? naťahovať a budú sa rozbíjať. A to rozbíjanie vlastne znamená, že sa dostávame až na samotnú, samotnú primárnu hmotu. Tie najmenšie častice, aké vôbec vo vesmíre existujú. Ale v takomto mikrosvete už nefunguje relativita. Už nefungujú zákony relativity, ale fungujú zákony kvantovej fyziky. To znamená, že tam sa tá kvantová fyzika a relativita spájajú. Akurát my sa nevieme po ten horizont udalosti pozrieť. Problém je, že už spod toho horizontu udalosti sa neviete veľmi dobre Potom dostať von. Bezpäť. Aj keď existujú nejaké možnosti, Roger Penrose napríklad tomu tiež, on dokonca vďaka istej schopnosti rotujúcich čiernych dier umožniť predsa len sa vrátiť spod horizontu udalosti. To je zvláštna vec, pretože tam okolo Čiernych dier existujú ešte ďalšie také oblasti, ako je ergosféra. Hej. A potom dokonca môžu tam byť dva takéto horizonty udalostí, pokiaľ rotuje tá Čierna diera a jeden z nich môže byť sploštený a, v, a sploštený až k, rota k rotačnému rovníku tej čiernej diery. Takže ono potom, existuje možnosť, aby ste sa spod toho horizontu udalostí, spod jedného dostali práve na hraniciach medzi týmito dvomi, pretože jeden je väčší, druhý je menší a vy sa dokážete, uh -huh. pokiaľ teda správne nasmerujete tú svoju kozmickú loď, tak sa skutočne aj spod toho horizontu udalosti dokážete dostať. A aj energiu dokonca čerpať takto e, z čiernych reči. Ten horizont udalosti si vieme predstaviť ako nejakú hranicu, kedy ešte vidno normálny vesmír a potom už nevidno? Nie, nie, nie. Toto Ak? je, Takto. No, Skús to nejak dobre, vysvetliť, dobre. Že čo, čo to vlastne Toto je. Toto je náš veľmi zvláštna vec. Horizont udalosti je strašne, strašne zvláštna hranica čiernej diery. Horizont udalosti je vlastne práve tá oblasť, kde keď prekonáte túto hranicu, už sa nedokážete otočiť a udeliť si takú rýchlosť, aby ste tomu gravitačnému pôsobeniu čiernej diery unikli, aby ste sa dostali naspäť za hranicu toho horizontu udalosti do vesmíru. Uh -huh. Je to iba pomyselná hranica. človek, keby ste tadial prechádzali, ani si to nevšimnete. Ale konajú sa tam veľmi veľmi zvláštne veci. Pretože ako sme hovorili, čierne diery sú vlastne zakrivením času a priestoru a tým, že oni do maximálnej miery zakrivujú čas a priestor, a fyzika dokáže spočítať až po hranicu túto, po ten horizont udalosti. tam nám tá fyzika funguje. Čiže tesne 10 na minus 43 mm nad, nad, tu, tá metra, pardon, nad ten horizont udalosti my vieme presne spočítať, čo, ako to bude vyzerať, čo sa bude diať. Na horizonte udalosti nám kolabuje celá naša matematika, celá fyzika, tam už ďalej nevidíme. Ale čo sa tam bude diať? Tak pokiaľ sa pozerá vonkajší pozorovateľ na toho astronauta, ktorý tam vlieta, tak v skutočnosti on bude vidieť toho astronauta iba po horizont udalostí, tam mu zamrzne. Jednoducho, on uh, jednak bude stále červenší a červenší, tá rýchlosť jeho pádu nebude sa zrýchlovať, ale paradoxne bude sa spomalovať pre toho vonkajšieho pozorovateľa, pre nás, ktorý by sme sa napríklad pozerali zo Zeme na nejakého, ktorého tam vyšleme, bodaj by sme sa nám raz podarilo. <laughs> tak ale pokiaľ by sme sa na nejakú kozmickú letaku to pozerali alebo na nejakého astronauta, ktorý by tam lietal, tak by sme jednoducho videli, že on sa, jeho rýchlosť z nášho pohľadu by sa postupne spomalovala, zároveň by on alebo jeho raketa červenela, pretože aj to žiarenie postupne červenie, mm -hmm. hej, teda znižuje sa jeho frekvencia a, a zároveň na tom horizonte udalosti pre samotného kozonáta by to neznamenalo nič. On by letel do čiernej diery, normálne by letel pokračoval ďalej, ale pre nás by to znamenalo, že on sa proste zastaví a zostal by tam, a na, veky? Zostal by tam na veky. Presne mm -hmm. tak. Toto je to zvláštne. Pre nás by tam zostal na veky. Ono hovorí v podstate by tak zčervenial, že by nám zmizol, hej, ale a jednoducho nevideli by sme ďalej za ten horizont udalosti a nevideli by sme, čo sa s ním deje ďalej. Uh -huh. Čo je ale zvláštne, je aj to, čo sa stane s takýmto astronautom, keby sa pozrel za seba. A toto je strašne zvláštna vec. Pretože preň ho ten čas plinie úplne stále rovnako ďalej. Pre nás by nikdy nevletel do tej čiernej diery, proste by tam zastal a nekonečne dlho by mu to trvalo, ale preň ho ten čas plinie ďalej. Lenže keby sa otočil a pozeral by sa pri tom páde, nie pred seba, ale za seba, na ten vesmír, tak tým, že pre ňo by ten čas pokračoval normálne ďalej, tak by to znamenalo to, že on by tesne, ako by vlietal do toho horizontu udalostí, tak je by sa čas vonkajšieho vesmíru zrýchloval a celý vesmír, celý vývoj vesmíru ďalší by sa mu premietol do jeho pohľadu. To je to zvláštne cestovanie času. Čiže tvorcovia Relativita filmu Interstellar času. neboli tak veľmi ďaleko od pravdy, keď sa tam pohybovali tí kozmonauti v blízkosti nie, nie, nie. čiernej diery a vrátili nie. sa naspäť a zistili, že 23 rokov boli preč. Práve, naopak, mali úplnú pravdu. Hmm. Čo sa týka Interstellaru, to bolo založené na vedeckých poznatkoch. To práve Kip Thorne, jeden z najvýznamnejších vedcov, ktorí sa zaoberali a zaoberajú čiernymi dierami. Tak toto naozaj prepočítal a bolo to veľmi správne urobené. V skutočnosti my už dneska aj vieme o planétach, ktoré okolo čiernych dier obiehajú. Planéty? Áno, planéty. Mm -hmm. Čiže to nebolo ani vymyslené a čo sa týka takej planéty, tak pre planetu, ktorá by obiehala okolo čiernej diery nad tým horizontom udalosti, tak taká planeta normálne môže existovať. Akorát je tam obrovská teplota z, toho okolitej, z tej okolitej hmoty, ktorá okolo čiernej diery obieha spolu s tou s tou planetou a tá sa zahrieva na obrovské teploty. Takže zvláštne je napríklad, a existuje jeden, bohužiaľ už zosnulý, môj priateľ a kolega, e, doktor Bakala zo Slieskej univerzity z OPAVY, ktorý sa tomuto presne venoval a po Kipovi Tornovi prepočítal, ako by to bolo, keby existovala takáto planéta, ktorá by obiahla okolo čiernej diery. A čuduj sa svete, čierna diera síce nežiari, ale to okolie čiernej diery, tá geometria toho priestoru spôsobuje, že tam sa nielen zakrivuje čas a priestor, ale aj sa veľmi výrazne zohrieva všetka tá hmota. Takže vlastne tá planéta by normálne mohla fungovať, dokonca v istej vzdialenosti od tej čiernej diery by tam mohol existovať aj život, predstavte si, lebo by mala takú teplotu, ako naša Le, Zem. Lebo by tam nebolo Slnka, ale také tak, mh, také kruhy na oblohe. Áno, alebo kruh, veľmi, veľmi zvláštne kruhy, veľmi zvlášť, také veľmi zvláštne sombre by to bolo, čo by sa dalo vidieť z takej planety. Ale čo je dôležité, tak na tej planete by ten čas skutočne plynul podobne, pre, nie podobne, presne ako ste to videli v tom Interstellari, tak presne takýmto spôsobom. Na orbite, ktorá by bola ďaleko a nejakí tí astronauti by sa dostali na povrch tej planety, jednak tá planeta, keby bola príliš blízko pri tej čiernej diere, tak by mala rozstavený povrch, doslova tam by neboli oceány vody, ako to bolo na tom interstellári, v tom interstellári teda, ale e, to by bol rozstavený kou, ktorý by vytváral oceán mm -hmm. a veľmi e, vysoké vlny, ktoré by sa šírili celou planétou, čiže to by asi nedopadlo tak dobre ako v tom interstellári, ale v každom prípade naozaj e, by tam bol tekutý kou, ktorý by sa ako oceán choval. Ale keby tam tie astronauti prišli, pre nich by čas plynul normálne pre toho, ktorý by ostal na orbite, vysoko nad tou planetou alebo teda obiehať e, okolo tej čiernej diery, tak tam naozaj ten čas by plynul oveľa oveľa rýchlejšie a astronauti by sa vrátili podstatne mladší ako ten, ktorý by na nich čakal. Toto sú naozaj tie paradoxy takýchto veľmi hmotných e, objektov a gravitačných polí, ktoré tam sú. A e, ono e, sú to možno e, Veci, ktoré sa nám zdajú z, z akejsi sféry science fiction, ale toto nie je science fiction. To sú skutočne veci, ktoré my pozorujeme už a my skutočne vieme, že takto ten čas a priestor fungujú a čierne diery sú doslova laboratóriami na to, aby sme skúmali takéto zvláštnosti, ktoré okolo nás tá príroda vytvorila. Je to naozaj fascinujúce. Vrátim sa k tomu objavu, ktorý sme spomínali úplne na úbot. Tí objavitelia hovoria, že takýchto relatívne malých čiernych dier, teda ste oni tomu hovoria stelárne čierne diery, že ich môže byť len v našej galaxii že 100 miliónov. Áno, presne tak. Čiže to vôbec nie je nejaký zvláštny exotický objekt, že v každej galaxii je v strede nejaká veľká čierna diera a to je všetko. No, Skôr už je to nová, veľmi bežné. Už vyšla nová publikácia a dá sa tiež dohľadať na internete tam okolo toho viacero článkov. Tak skutočne len v našej galaxii, ktorá teda má priemer asi 100 000 svetelných rokov, predpokladáme, že sa v nej nachádza asi 300 miliard hviezd, niekto tvrdí 250 miliard, niekto 400 miliard. Teraz po tej gaji teda sa to číslo zvýšilo na tých 400 miliard hviezd. A v rámci tých 400 miliard hviezd otázka je, koľko by malo byť čiernych dier tak skutočne tie štatistiky nám hovoria, že by sme ich mali tu vidieť asi 100 miliónov. Oh, zhruba vidieť. Vidiem. No áno, čiernych dier asi nie vidieť, ale že by sme ich tu mali mať asi 100 miliónov. Čo je ale zvláštne, z tých 100 miliónov zatiaľ sme objavili iba asi 25. Je to veľmi náročná vec takéto niečo objavovať, pretože sú naozaj úplne tmavé. Nemáme možnosť inú, ako ich spoznávať jedine tak, že obiehajú spolu v systéme s nejakou viditeľnou hviezdičkou a dokážeme potom vďaka parametrov toho obehu určiť hmotnosť aj táho, tej druhej zložky, ktorá je neviditeľná. Pokiaľ sú osamotené tie čierne diery, tak je to obrovský problém. Tam sa potom dá hovoriť jedine o tom, že by sme dokázali vidieť gravitačné šošovkovanie, že by taká čierna diera prešla popred nejakú hviezdu napríklad vzdialenú a, a dokázali, tej presne, hviezdy. dokázali by ju rozdvojiť napríklad, alebo zoslabiť ju, ale vytvoriť gravitačnú šošovku, mikrošošovku, tomu sa hovorí mikrošošovka, to je možnosť ešte ako detekovať, ale toho je naozaj minimum, ale máme ešte jednu možnosť ako detekovať čierne diery a to sme aj spravili a to bolo v roku 2000 2015 nakoniec, 2015 totižto v roku 2015 sme detekovali prvýkrát gravitačné vlny. A ukázalo sa, že to boli gravitačné vlny z neutrónovej hviezdy a potom v roku 2017 sme objavili, pak si dobre pamätám, teraz myslím, že by to malo byť tak, v roku 2017 sme objavili aj prvé dvojité čierne diery, ktoré obiehajú okolo seba a skolabujú do jednej čiernej diery. Čiže to, čo som kedysi v, tejto, v tomto rozhovore spomínal, že možno existovali veľké 100 tisíc hmotnosti Slnka, veľké čierne diery a tie sa spájali dohromady a vytvárali tie galaktické centra, tak my dnes máme dôkazy, že existujú dvojhviezdne čierne diery, ktoré naozaj padajú do seba, spájajú sa a vytvárajú v časopriestore obrovské ozveny, rázy. K tomu sa hovorí gravitačné vlny a my to vďaka veľmi špeciálnym zariadeniam, interferometrom obrovským, ktoré majú ramená 4 km dlhé a musia byť na dvoch rôznych miestach na Zemi 3000 km ďaleko od seba v Spojených štátoch, tak aby sa odšumeli všetky nejaké ruchy toho pozadia, aby sme si boli istí, že ten signál je určite pravý, ktorý pochádza z nejakého objektu z vesmíru a nám sa naozaj podarilo nám ako ľudstvu teraz myslím, a astrofyzikom, samozrejme sa nám naozaj podarilo zdetekovať e, takúto kolabujúcu dvojhviezdnú čiernu dieru. A to sú obrovsky energeticky výdajné e, javy, pretože počas pár milisekúnd, počas ktorých to padne do seba, ono sa to samozrejme približuje dlhšie a my máme ozvenu toho približovania v podobe tých gravitačných vln, ktoré k nám prichádzajú, ale ten samotný akt zblíženia a teda spadnutia tých dvoch čiernych dier do seba, tak ten e, súvisí s výdajom obrovského množstva energie. Aby sme si to vedeli predstaviť nejako, tak počas takéhoto jedného spojenia dvoch čiernych dier veľkosti hviezd e, sa uvoľní energia taká, ako keby ste každú milisekundu, nechali počas celého vývoja vesmíru vybuchovať atomovú bombu. Každú milisekundu počas 13 tisícinu miliard sekundy. Áno, ka, celých 13 miliard rokov. Takáto obrovská energia sa uvoľní behom milisekúnd, pár milisekúnd, uh -huh. kedy sa spoja tie dve čierne diery. To sú obrovské energetické zásobárne energie. Toto keby sme vedeli zúžitkovať, máme po probléme. Je to naozaj tak, ale smerujeme k tomu. Možno nám to bude trvať pár stotisíc rokov, ak budeme existovať. A naozaj existujú také predstavy o tom, aká úroveň civilizácie môže zabezpečiť to, že dokážeme využívať takúto energiu aj z čiernych dier. No, to už sme sa dostali do veľkých špekulácií, ale bolo to naozaj, že mimoriadne zaujímavé rozprávanie. Určite by sme mohli ešte trošku viac, hĺbšie preniknúť do sveta čiernych diel to si necháme niekedy na budúce, keď bude zase nejaká ďalšia príležitosť. Ďakujem ti veľmi pekne za zaujímavý rozhovor. Ďakujem, Maria, ja, dovidenia, do počutia.